Vznikla jakási iniciativa Aliance ochotných. Měla by se začít budovat Evropská unie v Evropské unii, která bude mnohem integrovanější a do které bohužel pravděpodobně určitě vy, možná ani my, patřit nebudeme. Otvorili ste veľmi zásadnú otázku, o ktorej veľa diskutujeme. Tešil som sa ani celou debatu. O ktorej veľa diskutujeme aj v Globseku a o ktorej intenzívne budeme diskutovať aj na nasledujúcej konferencii. Naozaj je to tak. Dneska Európska únia je už viac rýchlostná. Čo to prakticky znamená? Že nie všetci sú v Schengene. V Schengene sú len tí, buď ktorí chcú, alebo ktorí spĺňajú podmienky. Nie každý platí eurom. Nie každý je súčasťou eurozóny. Len tí, ktorí chcú, tí, ktorí boli ochotní a tí, ktorí splnili podmienky. A takýchto príkladov máme niekoľko. To je viac rýchlosti. Ešte Slovensko pred pár rokmi malo ambíciu byť v jadre a vždy byť v jadre tej integrácie. Což mimochodem říkal i Robert Fico. Aj Robert Fico, presne tak. Čiže dneska vidíme ten prerod od politika, ktorý hovoril, že chce byť v jadre, až k politikovi, ktorý sa stretáva s Vladimírom Putinom v Moskve.